Dobrý večer. A na začiatok si dovolím teda rečníckú otázku, že kde je páchateľ, kde je pán predseda Národnej rady Andrej Danko. My budeme hádať. Teraz to poviem, prípadá mi ako skunk, ktorý príde, zasmradí a zdrhne. Vedel som. Už chodíš do školy? Ja sa iba usmievam. Tak ukážte. Co deláte? V podstate v priamom prenose krútenie hadov pred kamerami a v skutočnosti už iba ideme presne podľa scenáru, ktorý bol dohodnutý v nedeľu na úrade vlády. Tak ti držím palce. Co ste studoval? Ja neviem, kde to mám. A ja by som tu teda chcel ukázať kvalitu. Tak to som rád, že ste prišiel a doufám, že to bude skvělý. Bežte na to. Can I go one time? One time? One time? Can I go next time? Next time? Next time? One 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 time? Ja neviem, jak mám začať. Life? Oh no. Life? Môžem ešte raz? Life? Oh no. Life? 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 Oh no. Can I go? Life? Life? Can I go? Life? Oh no. Výborne! Úplne top, super, vynikajúce, ďakujem. Mne máte ano na stol. Ja si iba vyjadrím jednoducho ano. A ja se přidám, říkám ano, čtyřikrát ano, postupujete dál. Ďakujeme, pekný večer.